záleží na každom z nás, ako sa zachováme. Či pohľadneme frustrácii a ľahostajnosti k veciam verejným, alebo budeme aktívne meniť charakter tejto krajiny. Neexistuje generácia, ktorá by nemusela bojovať za svoju slobodu. Tento boj však musí prebiehať v rámci demokratických pravidiel, pretože práve tie sú dnes v základe ohrozené. Je dôležité, aby nám záležalo na tom, v akej krajine žijeme, či v normálnej, alebo v chlieve. Smrť Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej plus všetky tie informácie, ktoré v posledných dňoch strebávame o tom, ako sa tu rozrastá mafia z Talianska a aké stopy dokonca až na úrade vlády po nej vidíme. To je presne obraz chlievu, ktorý nemôžeme akceptovať. Chcem povedať, že aj keby nejako zázračne rýchlo sa vyšetrili obe vraždy a tá talianská mafia a ľudia na ňu napojení by sa takisto rýchlo odstrihli od verejných zdrojov, ktoré tu dlhodobo vysávajú, tak aj tak by to nebol stav, s ktorým môžeme byť spokojní, pretože naďalej by platilo, že krajina je v neporiadku. Pamiatku na Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, myslím si, by sme si mohli najlepšie uctiť tak, že by nás nepretržite štvalo to, čo aj Jána, teda akékoľvek rozkrádanie verejných zdrojov, nespravodlivosť alebo dokonca až atak demokracie. Jeden z takých atakov je podľa mňa aj umlčovanie novinárov. Držme si v tom palce, aby nás to vyrušovalo a aby sme sa na tieto veci nie iba prizerali, ale čokoľvek v našich silách, aby sme podnikli proti tomu. Ďakujem. Naposledy stáli košickí novinári tu na pódiu pred 20 rokmi, keď bránili Markízu pred Kočnerom. Aj Fico vtedy bránil Markízu pred Kočnerom. A dnes, kam sme sa to dostali? Koho dnes chrání Fico? A ako polícia chránila novinára Jána Kuciaka pred Kočnerovým vyhrážaním? Ako mohol byť na Slovensku popravený novinár? Aj svetové médiá dnes píšu o Slovensku, čo sa tu deje. Ale niekto akoby stále nechápal. V zahraničí píšu o napätí v našich uliciach, o sviečkach, strachu, súcite ľudí, ale aj o tom, že vražda novinára je najvážnejším momentom Ficovej kariéry, no premiér si to neuvedomuje. Ako novinárovi by mi mohlo byť úplne fuk, ako sa volá súčasný premiér, jeho minister vnútra alebo policajný prezident. Ale vôbec mi nie je jedno, ak sa začne konať proti možnej mafii až potom, čo je popravený kolega, ktorý suploval políciu. Ja chcem žiť v krajine, kde policajti konajú, ešte kým redaktori žijú. Jan Kuciak a Martina Kušnírová sú mŕtvi. Vražda je strach z toho, že sa všetci dozvedia pravdu. A tiež je to strach, že sa dozvie niekto pravdu sám o sebe. Lenže jedine pravda oslobodzuje. Jedine pravda nás dokáže urobiť slobodnými. A slobodný človek ten nikdy neohne chrbát s argumentom, že si povie, že to nie je ja, to systém je zlý. Slobodný človek nikdy nekorumpuje a nedá sa skorumpovať, pretože nie je viazaný a spútaný materiálnymi statkami. Slobodný človek sa nikdy nedá nikým zmanipulovať, pretože je nositeľom takých morálnych hodnôt, ktoré sú pre neho kompasom sami o sebe. Ja učím dejepis. A z histórie viem, že ľudia, ktorí držia alebo držali v rukách moc v krajine, sa báli, boja sa a budú sa bať
Najviac na svete slobodných ľudí. Z toho majú najväčší strach. Zo slobodných ľudí. Hľadáme tu v dave malého trojročného Jerguša. Má modrú vetrovku a modrú čiapku s bombuľou. Tak Jerguš, keď nás počuješ, príď dopredu. Na podiu je tvoj ocko. Jerguš, počuješ ma? Ďakujem. Milí Košičania, tá zima a sneh mi silne pripomína november 89. Aj vtedy sme sa dokázali spojiť a zvrátiť koleso dejín. Pokiaľ Robert Fico a jeho partička neodstúpi, prosím vás, rozhodnime o ich osude v najbližších voľbách. Ďakujem. Ďakujeme, nezabudneme. Nezabudneme!